DEART je stabilná rodinná spoločnosť s viac ako 30-ročnou tradíciou v oblasti deratizácie, dezinsekcie a dezinfekcie. Pomáhame firmám, samosprávam, školám, nemocniciam aj poľnohospodárskym podnikom. Už viac ako 30 rokov sme lídrami v oblasti pest control na Slovensku. Spadáme po tie najťažšie audity, ako napríklad IFS, BRC, GMP, Tesco, Kaufland, Lidl, Biedronka a podobne. S našimi zákazníkmi ročne prejdeme vyše 190 auditov a všetky samozrejme na Ačka. Naše 3 profesionálne výjazdové tímy sú pripravené zasiahnuť do 24 hodín. Pracujeme šetrne, odborne a v súlade s legislatívou. Naša služba nie je len zásah, je to systém. Každý zásah prispôsobujeme konkrétnym potrebám klienta. Sme certifikovaní podľa ISO 9001-2015. Kvalita našich služieb je overená a systematická. V oblasti pest control patríme medzi priekopníkov moderných riešení na Slovensku. IPM systém zabezpečuje nepretržitý 24-hodinový monitoring a dlhodobú kontrolu výskytu škodcov. Vďaka tomu dokážeme reagovať rýchlo a cielene. Súčasťou našich služieb sú aj kvalitné lapače hmyzu, ktoré si u nás môžete zakúpiť. Naše služby zahŕňajú aj údržbu trávnatých plôch na fotovoltických elektrárniach, vrátane pravidelného kosenia a postrekov. Zabezpečujeme aj odborný odchyt vtáctva, výlučne v spolupráci s certifikovanými ornitológmi. S nami máte istotu, že všetko funguje ako má. Žiadne starosti, žiadne prekvapenia, len bezpečnosť a spoľahlivosť. DEART. Chránime vašu značku.